Dobre, kolega mi vraví, že sa idem strápniť v priamom prenose. Viete čo, je mi to jedno. Skúsime, nemáme tu karburátor, tak skúsime nastreknúť dobre brzdový čistič. Pre tých, ktorí proste budú božekať, že Ježišmaria, brzdový čistič je suchý. Pri sklení je motor namazaný, naolejovaný a je tam toho oleja toľko, že jedno brrm na brzdový čistič mu neublíži. Takže prosím, nechajte si tie komentáre. Strašne veľa času, nezabere mi veľa času točenie videí, veľa času mi zaberie reakcie na blbé komentáre. To mi zaberie, podstatne viacej času. Takže skúsime. A čo to spraví? Au. Normálne ma chcela kopnúť, to sa mi nepáči. Dobre. Piatoček teraz. Piatoček!